14 úžasných slovenských speváčok na jednom pódiu. Udalosť, ktorá sa nestáva každý deň. V legendárnej praskej Lucerne vystúpia začiatkom budúceho roka počas slávnostného galakoncertu dokonca po prvý raz. Neopakovateľný koncert 14 slovenských díl, ktoré vystúpia v sprievode hostí a Big Bandu Gustava Broma pod vedením Vlada Valoviča. A to všetko 1. februára v pražskej Lucerne. Opravdu sú tam legendy slovenské pop music, počínají Janou Kocianovou, Marcelou Leiferovou, Evou Mázikovou, Helenou Blehárovou, přes Sisi Suskovskou, Ivetu Blanaroču a tak dále, až po ty úplně mladionký, tak já doufám, že se tam vybere každej, že to bude tak různorodý, chceme, aby to bylo pestrý, aby to bylo barevný a aby Lucerna se hlavně naplnila toho 1. února 2016 a aby to užili v obě dvě strany. Ať diváci, tak samozrejme interpretky. V Lucerne som veľakrát spievala. Ja som predsa niekoľko rokov účinkovala s orchestrom Karla Vlacha. S tým som nahrala aj moju prvú veľkú platňu. V Čechách som bola vlastne viac ako na Slovensku. Takže tam v podstate každý rok, ale aj s mojou kapelou slovenskou som tam mala koncert. Tak poznám veľmi dobre to miesto, tú sálu. Je to také proste opradené samozrejme s takým úžasom a velehlasom. Myslím si, že si to všetky speváčky, ktoré tam budeme spievať, aj trošku tú Lucernu zaslúžime. Strašne veľa českých speváčok k nám príde, my sa s nimi tešíme, radujeme sa, ale možno ten stánok, tá Lucerna tým slovenským speváčkam otvorí trošku bránu, možno aj na tie české javiská. Ja som tam roky spievala a poznám to, má to noblesu, má to kultúru. Pre české publikum je radosť spievať, oni vnímajú hudbu a ja si myslím, že zostáva takých úžasných dobrých kamarátiek, speváčok a umelkyň. Myslím si, že by mohla byť úspešná. Spievať v Lucerne je ozaj zážitok, aj keď, ako sme dnes hovorili na tlačovke, že tá sála a vôbec to zázemie je proste už také, akože no, všelijaké, ale stojí to za to potom ísť na to javisko a spievať tam. Má to čarovnú proste nejakú takú atmosféru. Je to veľmi príjemné a ja som presvedčená, že ten koncert bude veľmi úspešný, pretože každá z nás je úplne iná. Ako tak žánrovo, tak i vôbec ako žena, čo zo seba vyžaruje a tak ďalej. Čiže ten koncert bude veľmi pestrý po všetkých stránkach a verím tomu, že sa ľudia naozaj majú na čo tešiť. Tak sa teším, že si opäť zaspievam v Lucerne a to zloženie je nás veľa. Momentálne sa to všelijako ešte stále mení, takže som aj sama zvedáva, že ako bude vyzerať to finálne zloženie týchto dív. Takže se na vás budeme těšit 1. února 2016, ať vás tam dorazí co nejvíc, ať Slováků, Čechů, ať je narvaná ta Lucerna, ať to opravdu všichni užijou a máme na to krásné vzpomínky. Koncert bude mať naviac aj charitatívny rozmer. Z každej predanej vstupenky totiž pôjde výťažok na konto boja proti onkologickým ochoreniam. Pre Západoslovenskú televíziu Erik Nemec.